Ahojte priatelia, po správnosti by sme mali traktor testovať na poli. No tento traktor svojím dizajnom a výkonom skôr patrí k letectvu. Vlajková loď Valtteri, teda toto S-ko, je navrhnuté a vyrobené vo Fínsku. Pozrite sa na ten agresívny predok, na tie kontúry a zmysel pre dizajn v každom zaoblení. A ako sa na ňom ide? Viete, aký je rozdiel medzi Valtterov S a lietadlom? Žiadny. Obe idú na vzduchu. Počas jazdy cítite, ako sa to S-ko len vznáša. Vďaka čomu? Hydraulickému odpruženiu prednej nápravy, vzduchovému odpruženiu kabíny a sedadla. Proste sa vznášate. Srdcom tohoto traktora je motor Akko-Power s výkonom 420 koní a s krútiacim momentom 1750 Nm. Čo sa týka prevodovky, ide sa plynulo. Valttera má Akko prevodovku ML260, ktorá mi dáva voľnosť si nastaviť rýchlosť, akú potrebujem. Čo to v praxi znamená? Či už chcete ísť ultra pomaly, rýchlosťou pár desiatok metrov za hodinu, alebo svišťať ako vietor, stačí na displeji nastaviť vám požadovanú rýchlosť a traktor sa prispôsobí. Hmotnosť traktora 12 tón. Samozrejme dá sa doťažiť a čo sa týka nádrží 610 litrov a AD brúčko 70. A koľko tento silák zodvihne? Na predných ramenách 5,8 tony a na zadných úctihodných 12 tón. Môže byť, nie? Samotná kabína je priestranná a nájdete tu všetko, čo traktor 21. storočia má mať. Od automatickej klimatizácie až po navigáciu s funkciami Smart Turn a Auto U-Pilot, to znamená, že S-ko sa vám na súvrati otočí a samo sa aj postará o ovládanie príslušenstva za traktorom. Samozrejmosťou je aj telemetria Valttera Connect, vďaka ktorej máte okamžitý vzdialený prístup k údajom o vašich traktoroch, čo zvyšuje produktivitu. Ešte vám ukážem jednu technickú vychytávku. Rozmýšľam, ako vám ju najjednoduchšie podať. Aj vy chcete byť úspešní, chcete neustále napredovať, podávať skvelé výkony, mať ten najlepší nadhľad a pritom riadiť všetko dotykom prsta. Potom musíte ísť stále dopredu. Ešte raz opakujem. Dopredu. Robím si srandu. Teda nie celkom. Vďaka otočnému riadeniu Twin Track idete stále dopredu, čo znamená lepšiu produktivitu. Čo to znamená v praxi? Viem pracovať s frézou, pásovými zrňovačmi, kosačkami, rezačkami, alebo ak vaša žena nevie cúvať ani s kamerami a máte na účte 300 000, ktoré vám nebudú chýbať, Twin Track tento problém vyrieši. 100% zaparkuje. Ja viem, že výber traktora môže byť zložitý. Viem, parametre sú dôležitá vec, no niekedy zabúdame, čo v skutočnosti vyberáme. Najlepšieho priateľa. Parťáka, s ktorým sme v každom počasí, parťáka, s ktorým sme v dobrom aj zlom, parťáka, v ktorom zažívame veľakrát nervy, ale aj radosť a smiech. Je to úžasné puto, spečatené nespočetnými spomienkami, preto si treba vyberať nielen rozumom, ale aj srdcom. Otázka však znie, chceli by sme ho doma? Hej, vráť nám kľúče!